Čaute ľudia, ja som Božský Boh a vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy Let's Playu hry XCOM 2 War of the Chosen. Práve sme na našom Avengeri v infirmary, čiže v nemocnici, leží tu zranený kolonel Tomcat a kolonel Nukli. A ja som sa rozhodol, že za tie prachy, čo som získal, si dám tu že upgrade na Hyper Vital Module. A tu sa píše, že viem instantly, čiže z fleku, vyliečiť alebo obnoviť, nastaviť vojaka na combat ready state, takže vyskúšam, že čo to spraví, aj keď vôbec netuším, že jak by to malo fungovať, ale OK, tak hádam, že už to funguje automaticky. V proving ground ani som sa nepozeral, čo môžem dať, ale mám dve Elerium cores a mohol by som dať, že Experimental Heavy Weapon, pretože máme len jednu, tak to obetujem. A viem, že už som preskúmal aj najlepšie armory a najlepšie zbroje a nejako... Aha, tu potrebujem 8 Alien Alloys. Aha, dobre. Tak tu si ešte nechám ten Elerium Core na War Suit, pretože treba grenadierom niečo vyrobiť. A v Engineeringu, v Build Items, čo by sme dali? Mám všetko Overdrive Serum, čo ja viem. A možno na finálnu misiu jedno. MP... O, Blue Screen Rounds, tie by sa nám vyšli. MP bomby. Tie sa tiež budú zídu vždycky. Hlavne v tejto časti bojov, v tejto časti hry. Máme 173 supplies a nemám dokopy čo stavať, čo zlepšovať. A ani tu nie je čo na prácu, takže nabehnem na mostík. Máme tu, Alien Alloys 5 dní, no to som akurát potreboval, som potreboval 8, mám 0. Mám 0, čiže veľký kulový. Tak to preskúmame. Za 5 dní by sa nič nemuselo stať, žiadna misia, tu budem mať za jeden deň Alien Data Decryption. Plus 53 Intelu, výborne. Dáme si new research, ja viem, že tu máme stále v tom Shadow Chamber nejaký research, ale... Androbenon a Autopsy Instant, to je ten pilot, tak si pozrieme, že čo nám to dá. As initially speculated by Shen, it does in fact appear that this creature is restricted to the confines of its own home. Uj, škaredá potvora, jak jej tam trčí hlava z toho obchodu. Aha, to nie je ten lietač, to je ten veľký kyselinový sráč. Čiže proximity mine, mínu, výborne, tak to beriem. Beriem dve. Som nevidel, že čo mám vyrobiť, už viem. Moment, dáme, že assign new research. A dáme si second cell construction. Prompted by what we have learned from the resistance, our breakthrough will reduce the cost of the second cell upgrade in our Psylab by 50%. Aha, tak to až tak nepotrebujem. Ale je to breakthrough, tak si to dám a hneď za tým si chcem preskúmať Warlock Weapon, lebo Tom, keď mi písal, že to je nejaká nadúpaná zbraň, neviem, či nie pre ostreľovača. Ale dáme tento breakthrough, keď už ho tu máme. A chcel som ísť kam do engineeringu tú mínu vyrobiť. Build items. Tu je, aho. 100 supplies, púhopuhých, berieme. Mína sa vždycky zíde, čiže zase som bez prachov. Tak to by to ďalej nešlo. OK, chcem Alien Alloys, pozerám, že budeme mať ďalšie exosuit. OK. A Kim Jong-un získa Voidrift. A mohli by sme zobrať psycháčov, dám, že continue training, pretože Tomker by tiež povedal, že aj keď ja mám psionika na tréningu, tak ho stále viem zobrať na misiu. Sice napríklad nezíska ten soul steel, alebo čo mu tu dám, napríklad, teda keď mu preruším tréning, ale buď sa ten tréning potom dokončí, alebo ho proste... zruší a stratím, neviem, 5 dní, 3 dní alebo tak tréningu, čo mi vôbec nevadí. Vezmeme si dvoch psycháčov na ďalšiu misiu, aj kvečka, čiže traja budú. 13 kontaktov zo 16. No a máme zlepšené sniper rifles. Chuck Norris sa vrátil, mocná Marfuša sa vrátila. A dáme si novú covered action. A môžeme dať kontakt plus 1. A z fleku vezmeme supplies.
Fabricate PCS možno by sa hodilo, Soldier Bond by som mohol zlepšiť. 113 supplies, improve combat intelligence, alebo tieto dve srandy. A ja by som si zobral asi túto tú kartičku. A dodge plus 10, tak dáme zase Chucka Norrisa. A zase pôjde s mocnou Marfušou, lebo oni si spolu rozumejú. A 25 intelu. Soldier wounded. Nedám im 25 intelu, Chuck Norris to rozchodí aj Marfuša. Tak, tento raz idú do Severnej Koreje, nie, prdles. Severná Korea je tu. Či? Tu? Neviem, som z toho volá, aký zmetený. Je to Severná Korea, hejže. Lebo toto tu je Kamčatka, Čukotka, či čo, či do Severnej Koreje idú normálne. Tak, pozdravte Kim Jong-una. Som tam mohol poslať psycháča radšej. No nič. Mostík. A jeden deň nám tu ostáva. Tak, máme 65 Alien Alloys. Tým pádom môžem ísť do Proving Ground a postavať si Warsuit. Ak mám na to prachy, mám, výborne. Koľko treba? 40 supplies. Takže ideme na to Warsuit, ale až o 13 dní. Ale predtým budeme Wrath Suit a Experimental Heavy Weapon. Všetko sa nám zíde. Tak, a z týchto misií, čo tu máme... Koľko máme Intelu? 88? Aha, moment, nadväzovanie kontaktov vlastne stojí Intel 60. Dobre, dáme ďalší kontakt. Čína! Nazdar chlapi, tak jak sa máte? Čo vrýš? Pojďa, sva, kamikaze! Čo vrý, uraža nás? Daj sem to vaše sake, alebo čo to je? Sake je z Japonska, hejže, aj kamikaze. No nič, no, tak sme pristali. Zase sme pristali v Severnej Koreji, teraz sme tam boli, bože. TT kontaktov. Čiže Áziu máme celú vykontaktovanú. Teraz by sme potrebovali postaviť nejaké radio relays. 250 supply, si sa zbláznil, nie? Nemáme náhodou kontakty po celom svete? Už aj? Ešte... Ó, tu máme ešte nedorobené. To dokončíme. Neviem, či ešte Severnú Ameriku nemám a tieto dva kontakty potrebujem. Bude mať 16 zo 16 a bude kľud. Dobre, takže... Martyrovi sa zrušil tie negative traits. Second cell construction, dobre. Assign new research. No! Takže zlepšovanie Psylabu bude o 50% lepšie a máme improved sniper rifles tiež. A warlock weapon. Jak dlho? 4 dní. Prečo nie? A vlastne Martyrovi sa odstranil tie negative traits, takže my pôjdeme do infirmary a verím tomu, že máme ďalších vojakov, ktorým môžeme odstrániť negative traits. Aho, Segar. Nikto tu není, bude tu len Segar. Tu ho zavrú do tohto tu. A do tohto tu pinballu a budú hrať... Aha, Tomke tu leží stále. Jak je to možné? Si tu zdravil, teraz to mal byť Segar, nie? Či Tomke je stále zranený? Ešte jeden deň, lightly wounded. Zrazu sa porezal na prste, aby tam mohol ležať so Segarom. No dobre, no. Tak, dva dni tu ešte. Wrath Suit, čiže... Ľahšia varianta nášho Powered Armoru, ktorá nabústí, zlepší vojakové reflexy a rýchlosť. A má ešte experimentálny warp technológiu, permitting the wearer to briefly change dimensional phase. Čiže on môže prechádzať obstacles, buď múrmi, alebo nejakými prekážkami. Múrmi, alebo niečím takým podobným, no tak to je veľmi zaujímavé. A možno si to vezmem do ďalšej misie, chcel by som, ale ja určite zabudnem, lebo už som starý človek. Tak, Kim Jong-un získal Soul Steel. Ja dám, že carry on, pretože do Psylabu chcem dať upgrade za koľko second cell? Za 113 supplies, kúrňa. 250 bolo predtým. A pretože do Psylabu chcem dať Meliška. Domination, permanently mind control, permanently an enemy. Only one successful domination can be performed per mission. Dobre, tak dáme mu dominanciu, prečo nie? Meliško je taký dominantný. Boha jeho, zabijem ich emzákov.
s valčekom na meso. Aha, Landy Dufo, no, tak tu sa pôjdeme pozrieť. 11 nepriateľov, Elite Officer, Shieldbearer, Elite Purifier, Archon, Spectra, Gatekeeper, kurňa, Codex, Heavy Mac. Dobre, no. Tak. Ideme ich pozrieť. Tam bude kopec z Alien Alloys, keďže je to celé UFO, ktoré pristálo. Aj Elerium Core, možno nejaké supplies, tam toho bude veľa. Dobre, tak zombici by sme nechali aj ten exosuit. Teraz Igorovi by sme mohli dať Wrath suit možno. Čo tu máš? Aha, ten repeater máme, hejže. Instant kill, šanca 20%. Dáme to Igorovi, čo by nie. Dáme mu to. A necháme mu to takto tu, nech má tail and rounds a tak ďalej. To tu je fajn, kabal by mohol ísť tiež. Utility items available. A lekárničku chceme. Jedna sem. Druhá sem. No, že by sme niekomu dali Wrath suit. Že by Tomker chcel prechádzať cez prekážky, alebo Boh? Boh lieči, Tomker je taký ten Hairwire, neviem čo, čo má Hairwire protokol proti robotom. A nemáme tu lepšieho tanka než Tomketa. Takže loadout. Teraz 12 plus 6 životov. Kde je Wraith suit? 12 plus 7, tak to je dokonca lepšie. Nie? Nevidím. A jeden armor dole, no. Ale dodge plus 25, mobilita plus 2. OK, daj si Wrath suit. Dobré, dobré. Bardzo fantastične. Ti to zavidím, asi ti to dám dole a dám to Bochovi. Dobre, no. Ale vyzerá to trošku gej nejaké, je to také na telo veľmi. Také by si mohol obliecť aj Peter Sagan úplne v pohode, aby nemal žiadny odpor vzduchu. Fajn. Takže, výzbroj ako tak. Jeden granátomečík, druhý, tretí, ale Boh a Tomker by mohli mať niečo. Čo tak Tomkertovi dať ešte Hazmat Vest, alebo Plated Armor, ty kokso. Ó, Proximity Mine, no vidíš, tak tú mínu by sme mohli dať nejakému dobrovoľníkovi. Čo? Zombica. Máš na mínu. A Boh namiesto toho granátu by si mohol dať niečo iné. MP bombu, alebo čo? Tracer Rounds. Sledujte tú presnosť, plus 25. Dáme mu proti robotom. Pretože on nebude používať ten Hairwire protokol. Myslím, že ho ani nemá. Či? Má ho? Nemá, on je medic v podstate. A má combat protokol, ale no, dobre, no, uvidíme. A Tomketovi dáme a vyššiu presnosť, lebo on má biednu presnosť, iba 80, tak akože to kde zna. Dal som to na miesto toho granátu, dal. 90 presnosť, to je OK. Hack plus 20. What the heck? Dobre, táto výzbroj sa mi páči, ideme na to. Videl som tam nielen mechanických, ale aj živých nepriateľov, takže Igor možno, že hodí zase ten svoj zápalný granátik. Tak, poďme tu. UFO, hlavne nenápadne, nech si nás nevšimnú. Dúfam, že budeme skrytí. Normálne plne funkčné UFO pristálo. Má mimozemské technológie, radary a tak ďalej a neuvidí nás, jak sme pristali. To je čudné. Dobre, neutralize all enemy targets, secure enemy UFO for supplies. Výborne. To je taká injekcia všetkého. Á, tam vzadu ten vysielač. Tak, sme skrytí. Výborne. Čiže... my pôjdeme sem. Kdyby sme ešte Tomcat... No, máme... Aha, nemáme Battle Scanner, kurňa. Ale tak verím tomu, že tu nás nikto nevyruší. Dobre. Nikoho sme nezbadali, nikoho sme nevyrušili. Tak, a tu môžeme nasáčkovať tých grenadierov všetkých. Boh sem.
za tento veľký shooter. Či už som asi niekoho zbadal? Prví traja borci. OK, kde je Igor s tým zápalným granátom? Tu je. Budeme ho potrebovať. O, kabala tu máme, výborne, tak tu by si mohli sem. Pekne killzone a nazdar, Overwatch. Zombica, no poď. Dievka moja. Prdelatá. Tak, možno, že odhalia bocha. Aha, neodhalia, lebo idú preč. Ale pôjdeme po nich určite. No poď, poď, pravda, že tak, áno. Rolling. Rolling stone. Že by sem? Choď tam. Zombica. Dúfam, že nezlezú tam dole, to by ma naštartovali. Vlastne ja by som po nich mohol zaútočiť aj teraz, prečo nie? Čo je toto? O, mína! Našlapná mína, že by? Tuto hodím pod neho a dostane 8 damage. Alebo použijem to ako claymore vlastne. Ja to hodím pod neho. Teraz neviem, či nás to odhalí alebo nie, ale nemuselo by. Keď hej, tak nevadí. A nemalo by, pretože to je len mína. A teraz ono to má takýto dosah, ak kdokoľvek sa tam pohne, vybuchne. A ja keby som tam hodil napríklad zápalný granát alebo plazmový, tak odpálim aj tú bombu. Dobre, tak Igor tam dohodí teraz, kabal tam dostrelí. Tom, keď by sa potreboval presunúť trošku. Chcem vedieť, či ich vôbec uvidí, neuvidí. Hej, si asi ich tiež neuvidí. Pretože okrem Igora títo traja idú v tomto ťahu. Nemáme to na čas, takže je to do pohody. Počkáme si. Dám si jednoducho Overwatche 3. A Igor si dá Overwatch, no stupne tam. Malo by to vybuchnúť, OK. Zbadali nás, lebo to buchlo. A najprv to malo buchnúť, potom nás mali vidieť. Už to buchlo, už to prdlo. Jeden ľahol. Dokonca prísť, dobre vidím. Holo target, výborný Igor. A už tam ľahol za šuter. No, čo tu budeš teraz nasvičovať? Just picked up an outbound signal coming from the UFO. It's some kind of distress beacon. You need to get inside that ship and shut down the signal. Aha, 12 ťahov. OK, takže ono to je na čas, sakra. Dobre, tak tohto vybavíme. Boh to vybaví. No problém. Si spomenul, jak to robí Chuck Norrisa. Tak, čo tu máme? 12 ťahov. Čiže čo ja to mám vlastne spraviť? Aha, deactivate enemy distress beacon, lebo viem, že som ich tu mal vykilovať, čiže tam vleziem a bude kľud. Dobre, tak, kde sme? Tu sme. Overwatchík. Kabal by potreboval jeden štvorček. Dobre, poď tu. Head. No dúfam, že teraz nikoho nevyruším. Ha! No veď preto. Tak, Acislav. Pán inžinier. Musíme dať niekomu aj Overwatch. Dám E-mu. Inžinier má vysokú presnosť. Dobre, tak. Jak sa tam lezie? Tu sú nejaké dvere. Here I come, no dávaj head. Overwatch. Overwatch, mám zlý pocit z toho, že stadial, alebo stadial niečo vybehne zase. No aj keď tu budú zamotaní za tou skalou, OK. Takto, kabal je tu najdôležitejší, ho potrebujem mať v spodnom kryte. A tu sú dva polovičné, takže... Stadial nás bude žistiť. On my way.
Počkaj, keby niečo vybehlo sprava, tak do pohody. To ich len vyrušíme. On the move. Myslím, že by sme sa mohli trošku nasáčkovať dopredu. Pán inžinier, to bude istý zo zhora zase. Že by. Granátik. Sem, dobre. No, tu by to mohlo byť lepšie, ale máme tu niekoho dole. A mám tu nejaký kryt. Zoskoč. Ó, krásne zoskočil. Ani sa neotáčal vôbec akože prdelov. Tak, Tomcat. Kde je ten scanning protokol? Tu je. Čo je toto? Ó, my máme vraciut. No tak. Vieš prejsť, nie? Niečím, hejže. No moment, ale ja nepotrebujem, aby si prešiel takto tu a... Som myslel, že bude neviditeľný. Grapple. Moment, to sa mi tam vôbec nechce vojsť. Ale môžeme, no dobre, kašľam na to. Á, už som myslel, že tam nikto nebude, ale bol. Do prdele práce. Aha, vybehol vonku, OK, tak to si spravil zlé. A títo dvaja sa mi vôbec nepáčia. AC, chain shot. Moment, najprv mu dáme holo target. Kde je niekto? Tu je Igor s holo targetom, ale potrebujem ho skryť. Čiže Igor sem. Ja mi nehovor, že ho nevidíš, 300 hrmených. Kabal, nemáš holo target. Nikto nemá holo target, iba AC. OK, tak on dočiahne sem, takže to budeme musieť spraviť takto. Nie, prdlej, zdáme chain shot do tohto. Tomke to nejako rozchodí. Miss! Kurňa, si mal 60, neviem koľko percent. Čiže druhý výstrel nebude. Ani ho target nedal. Bože, kabal, prosím ťa, sej mi to tam. Daj lightning hands najprv. Sám ho zabil. Normálne death from above to dead eye. Dead eye koľko? 13-16 100%, zab ho. Zab ho, vôbec sa s tým neser. A hold target je tam, OK. Som sa zlakol, že nie. Čiže tu máme jedného lamera dole. Death from above, čiže máme ešte jednu akciu, tak to bude Overwatch. Teraz Boh dá 8 protokol, by tam mohol dať Tomcatovi asi. Aj keď oni ho naklonujú, či kýďas. Ó, oh, hej, ono to vie vybuchnúť celkom. Zasiahne aj toho druhého, hej, že je do červená. Je tam červený. OK, tak to dáme takto. Čiže tu bude 8 životov dole. Ja tam teoreticky viem hodiť ešte bombičku, aby bol kľud. A neviem, či oni nie sú robotic enemies tiež. Ale Igor tam netrafí stadiaľ. Jak to, že ich nevidí asi kvôli tomuto? A dáme mu Overwatch. A už len Boh môže ísť. No the problem. No tak uvidíme, či to bude problém alebo nebude. Koľko máš presne? 76. Aha, takže je to robotický nepriateľ, pretože Boh má blue screen náboje. A robí to damage za 13 až 15. A 76% je také vysoké, že to risknem. OK. Čiže ten druhý, ak sa pohne, tak buchne. Prdne, zničí mi loot, kurňa. Ale asi ublíži tom, keď to väčší. Spoza múra to dokázal. A to nič, tohto digitálneho Tomcata zrušíme veľmi rýchlo. Au, kabal. Šup. Za 4. Už má len 4 životy. Dobre, ten druhý by ma zaujímal, kde je. Aha, tu zaskryl. Dobre, už ho vidím. Už ho vidím. Už sa s ním ide Boh porozprávať. Respektíve, Boh by mohol dať revival protokol. Tým pádom Tomcat z tohto tu bude vedieť flanknúť a je kľud.
Vidíte, na čo tu máme? Medika? Aho. No longer unconscious. A nie, tohto chcem flanknúť. Mal by som ho vidieť, hej, že či neuvidím cez dvere. Takto, na to máme pravý alt, neuvidím, dobre. Stadiaľ uvidím, čiže... Aha, on to má aktivované, a ten vraf stále, zaujímavé. Takže sejmi ho, tým pádom by mal zmiznúť aj ten digitálny Tomcat. Či, dobre. A máme voľnú cestu, takže ja by som sa mohol švihnúť sem, pretože mám rovno aj Implacable. A tieto loot sa nezničili. Takže mi tam AC nabehne po loot. Ellerium Core, výborne, a Data Cache. Ježkovi v oči! Tak toto bude prúser. Toto je prúser. Obrovský. Pretože AC je v otvorenom priestranstve pri tej bombe. A Boh by mohol dať 8 protokol, ale má aj blue screen rounds. Čo vezme polku života. Ale ide zombica, pán inžinier, kabal. Boh. Dobre, tak zombicu dáme určite do plného krytu. A vyskúšame, čo spraví Shredder Gun. Dobre, vieme zasiahnuť dvoch. To je super. A zároveň minieme Tomcata. A oni boli traja, nie? Nepriatelia. Tuším, že tam vzadu. Dobre, ale týchto dvoch musím zasiahnuť. To je viac než jasné. Je dva armory, a tu je tretí. Dobre. Čiže zase bude naklonovaný Tomcat. A Igor. Ty máš holo target. To by sa Bochovi veľmi zišlo, ak by si videl tú guľu. A keby si ju trafil, tak by to bolo úplne ideálne. Ešte máš aj armor shred. Výborne. A teraz Boch by to mohol zabiť a ono to vybuchne cez dve políčka alebo cez tri, no tak Tomcata by to nemalo zraniť a AC ho dúfam, že tiež nie. Ale stále ide Boh a stále ide Kabal, aj keď Kabal vidí veľký kúlový. 81 Boh, čo keby si dal Serial? Your actions will be refunded. Alebo combat protocol, koľko robí 4 damage, to je málo. Vyskúšame si dať Serial. Zap ho Bochu! Vynikajúco! Ha! No, a mám plus jedna akciu, ale neviem, čo si no spravím. Aha, dáme 8 protokol. Tomcatovi. Alebo Acimu. Tak verím tomu, že tento tu lamer bude strieľať skôr po Tomcatovi, než po Acim. Ak bude vôbec strieľať, pretože podľa mňa bude zase klonovať. Takže dáme Tomcatovi. Protokol. Aha, oni sú tu dvaja dokonca. Tak ešte obidvoch sklonujú. Dobre, tak si dáme aspoň jeden Overwatch. Alebo zombica budeme mať, hejže, akciu. No, vidíš. Hod tam ešte jeden granátik, alebo čo. 76. Čo tak suppression? Ja ti verím, zombica, že ho zabiješ. Zap! Aaaaaa, nie! Maminko, kúp mi koníčka. Kúp mi novú grafickú kartu. Dobre, vanishing, čiže... Klonujeme sa, či čo, či zdrhajú normálne a budú strieľať. Ako ten jeden výstrel ustojí tomu, keď v pohode aj AC. Aj dva výstrely. Netraf sa. Untouchable, ha! Implacable, untouchable, ale... Dobré, dobré, okej. Okay. Tak to beriem. Takže Tomcat za každý kill je untouchable, hej? Dobre tomu rozumiem. Len máme stále 8 ťahov. Takže ja keď sa postavím tu...
Tak ho flanknem. Zabijem. Respektíve Tom, keď flankne, zabije, bude implacable a untouchable. Postaví sa pekne do otvoreného priestranstva. Zistí, kde je ten tretí lam... Ježišmaria! OK, dvaja tu a tretí, ešte jeden, tak kde by mal byť. Niekam zdrhol. Kúrňa, ale AC to tu bude riešiť. Dobre, toto chcem, aby Tomker aktivoval, aby sa mu zvyšil možno, že aj hack. Tu je tento tu lamer. Reveal. Buď granátik sem, alebo Mimic Beacon, alebo EMP bomba. EMP bomba zasiahne aj Tomketa. Ale zasiahne všetkých troch. Dobre, uvidíme, čo s tou EMP bombou. K slovu sa dostáva totiž to Igorka. So svojím plazmovým granátom. Tu myslím, že by som to mohol hodiť všeobecne do tejto tu oblasti. Odhalíme si obi dvoch a budú flanknutí, verím tomu. No prdne to tam. Aha, tam ten sa ešte sklonuje, kúrňa. Pri prvom damage a toľko veľa životov má. No daj si klon. Trebalo tam nejaký plamenomed alebo čo? AC. Ó, MPčko na troch. A Tomketa to nezasiahne? Tak to dáme. Tento umrie. Ten druhý dostane damage a ten tretí, ak je živý, možno, že bude... Aha, ten tiež umrel, dobre. Čiže dvoch sme sa zbavili, OK. Teraz, nedá sa tu hodiť granát, alebo keď nemôžem po ňom priamo strieľať, tak tu hodím granát, spravím si dieru a rozstrieľam to tak, ale je tu príliš veľa stien. A tak to asi nie. Zombica, čo tu máš? Ešte jeden granátik? No, no. Ibisťu. Ale Tom, keď je untouchable, a my tu máme jeden pixel, kde keď to hodím, tak ho zabijem vlastne, tamto, 6 až 7 damage. Dobre, na to tu máme tie granáty, že by... A on je niečo. Tak moment. On je shutdown. OK, čiže len tento pôjde po Tomketovi, fajn. Tým pádom... Postavím tu bocha a dám Overwatch. Dám Overwatch. Covering fire dokonca. Aj zombici by sa mohol dať Overwatch. Kabal by sa mohol postaviť do nejakého skvelého postavenia. Skadiaľ nič neuvidí. Tu je pekný plný kryt. No dám ho tu zatiaľ. Tu nesmie dopadnúť bomba do tejto oblasti. Tak máme dva Overwatche a jeden... Oh la la. Pohni sa. Psionic bomb. Nie! Áno, weapon disabled. Dobre. V pohode. Nemáme nejakého rangera. Okay, tento je stále stand. OK, semi o tom, Cat. Teraz untouchable. Fajn, AC. 44% iba, tu by som sa potreboval dostať a niekoho zabiť. Dobre, máme autoloader niekde? Autoloader. Boh. Fajn, toto je mimo výbuchu, verím tomu. Sice len jedno políčko, alebo tu sa môžeme rovno postaviť. Stojím, nazdar, baby. Pozri sa na ten autoloader, vidíš ho? Load. A rovno ho sejme. Ten Void Rift či Kidas by mohol zmiznúť, nie? Nezmizol, dobre, čiže budeme musieť ísť. Sam, reload. Tým pádom žiadny Overwatch. Pán inžinier, tiež mimo výbuchu. Repeater, expanded magazín. Čože?
Superior Expanded magazín a má len 3 náboje. Tak to snad nie. Nejaký bug. Kabal. Poď sem. Reload. Ešte niekto... Oh, on má dokonca autoloader. No, tak si dáme pistol Overwatch. AC si môže dať obyčajný Overwatch, aby aspoň niekto mal poriadny Overwatch. Prdlo, nič sa nestalo a teraz potrebujem Tomcata, áno, s touto tu srandou. Pretože, okrem toho, že to hackneme, získame možno aj nejaký bonus a on má hack 104. Čiže, the soldier's hacking stat permanently increased by 20, wow, no tak to beriem okamžite, 100% šanca, to, nad týmto sa aj nezamýšľam. Čiže budem mať hack 124. Nazdar. OK, čiže sme zrušili ten, ten núdzový signál, distress beacon. No, a už sme vyhrali. Takže je kľud. Flawless. Flawless, vidíte to? Kto tu je boh? Musím si to uznať, som proste borec, no. Čiže, glory, honor, victory, Tomcat. Dobre, tieto 4 hesla idú k sebe. Nie, nie, vlastne, nie Tomcat, Igor. Inžinier Igor K, známy to K, ale aj Tomcat, no dobre, no. Tak, žiadne povýšenie, čo je, kde sme? Všetci koloneli, všetci plukovníci, iba pán Merica je nadplukovník. Dobre, takže dám si, že continue. Teraz Codex Brain, Ellerium Core, Data Cache, Alien Alloy 117, Kryštálov 60, Supplies 221 a zo pár mŕtvoliek, 4 spektričky, výborne, takže continue. A čo tu máme? Idle Staff Infirmary. Zas tam nemá nikto čo robiť. Jasné, lebo Segar je zavretý v, tejto, v tomto tu bordeli. No nič, ja vám ďakujem za zhliadnutie tejto epizódy. Pokiaľ sa vám páčila, môžete dať nejaký share alebo aspoň lajky hore či komentáre. Ja vám prajem príjemný zvyšok dňa a adieu!